Vítajte! 23.6.2017 YouTube kanál Video Academy prekonal ďalšiu úžasnú métu. A to métu 10 000 skvelých odberateľov. A rastieme ďalej. Poďte sa pozrieť, ako sme to spolu s tisíckami z vás perfektne dokázali a ako rovnaké stratégie a postupy môžete využiť aj vy vo svojom YouTube kanáli. Poďme na to! Ahoj, moje jméno je František Kozáček a vítam vás vo Video Akadémii. Video Akadémie je tu pre vás, aby ste mohli čo najefektívnejšie šíriť svoje hodnotné posolstvo do sveta práve vďaka YouTube videám a meniť tak tento svet k lepšiemu. Ešte predtým, ako sa naplno pustíme do tohto videa, tak by som sa vám chcel srdečne poďakovať, pretože métu 10 000 odberateľov sme dosiahli hlavne vďaka vám. A preto ďakujem, že pozeráte moje videá. Ďakujem, že sa zapájate svojimi komentármi a lajkami. Ďakujem, že ste súčasťou môjho života a že ste súčasťou Video Academy Community. Jednoducho ste skvelí a ja sa veľmi teším, že môžem zdieľať aj spolu s vami stratégie a postupy, ktoré verím, že vám na YouTube dokážu perfektne pomôcť. Poďme sa teda spoločne pozrieť na celý priebeh, ako YouTube kanál Video Academy získal svojich prvých 10 000 odberateľov a ako rovnaké alebo dokonca lepšie výsledky môžete na YouTube dosahovať aj vy. Poďme na to! Opäť, tak ako obvykle, si všetko ukážeme priamo v praxi a na konkrétnych číslach. Toto je graf z YouTube Analyticsu, na ktorom vidíme, ako kanál Video Academy získaval v čase nových odberateľov. Vodorovná os reprezentuje jednotlivé mesiace. V tomto prípade teda časové obdobie od februára 2016 až do mája 2017. Toto celé obdobie som vybral preto, aby ste videli celkový priebeh nárastu odberateľov a nie len nejaký vytrhnutý mesiac, pretože takto dokážete získať lepší obraz o celom priebehu. Vodorovná os nám teda ukazuje jednotlivé mesiace a zvislá os nám ukazuje, koľko odberateľov sa v danom mesiaci na odber v kanáli Video Academy prihlásilo. V marci 2016 som začal pravidelne uverejňovať nové videá každú stredu s jednou prestávkou, a to v septembri 2016, pretože mi nečakane zomrel otec. Vtedy som pravidelné uverejňovanie na pár týždňov prerušil. Okrem tejto prestávky však uverejňujem až dodnes, jedenkrát do týždňa nové video vždy v stredu. A na konci tohto videa vám prezradím jednu novinku, ktorú pre vás práve chystám. Teraz sa však naplno zamerajme len na to, ako sme spolu vytvorili skvelú komunitu ľudí okolo kanálu Video Academy, pretože verím, že tieto informácie dokážu pomôcť aj vám na vašej ceste na YouTube. Keď si teda pozrieme marec 2016, odkedy som začal, tak prírastok odberateľov v tomto prvom mesiaci bol len 34 nových odberateľov. O rok na to, marec 2017, dokázal kanál Video Academy pritiahnuť už 1062 nových skvelých odberateľov za mesiac. Takýmto spôsobom teda vidíte presný priebeh, ako kanál Video Academy v čase rastie a momentálne posledné mesiace rastieme rýchlosťou od 800 do 1200 odberateľov mesačne. A to som zatiaľ uverejnil 60 videí a kanál Video Academy je zameraný len na veľmi úzku cieľovú skupinu ľudí, ktorá sa zaujíma o video a o YouTube. Pokiaľ teda vaša cieľová skupina je širšia, potom aj váš rast môže byť o mnoho rýchlejší. Dôležité však je budovať svoj kanál strategicky, pretože práve fungujúce stratégie vám pomôžu postupne rásť. Úspech na YouTube teda v drvivej väčšine prípadov neprichádza z noci na deň, ale je to výsledkom dlhodobej a systematickej práce. Je to ako snehová guľa, ktorá v čase sa zväčšuje a naberá silu. Dôležité je tiež povedať, že každý začína od nuly. Od nula odberateľov a budovanie kanálu na YouTube je beh na dlhé trate. Nie je to o jednom alebo dvoch videách.
V drvivej väčšine prípadov je to o desiatkách, stovkách až tisíckách videí. Mám však pre vás aj dobrú správu. Dobrou správou je, že existujú fungujúce postupy a stratégie, ktoré vám dokážu cestu na YouTube výrazne uľahčiť. Pokiaľ teda na YouTube začínate a chcete, aby váš kanál rastol čo najrýchlejšie, potom pre začiatok vám skvele dokáže pomôcť toto video s názvom 5 krokov, ako získať prvých 500 odberateľov na YouTube. Uvidíte v ňom presné kroky, ktoré sám doteraz využívam a pomohli mi získať nielen 500, ale dnes už dokonca viac ako 10 000 skvelých odberateľov. Link na toto video vám dávam dole do popisu a tiež sa k nemu viete pohodlne prekliknúť aj cez karty v pravo hore. Zároveň dole do popisu vám dávam aj link na zoznam videí, kde nájdete aj ďalšie stratégie a postupy, ako získať viac odberateľov na YouTube. A je ešte jedna vec, ktorú je veľmi dôležité povedať. A to, že počty odberateľov na YouTube nie sú len čísla, ale za každým číslom sa ukrýva konkrétny, reálny človek, ktorý sa z nejakého dôvodu k vám na odber prihlásil. A ja som presvedčený, že ten najlepší dôvod na prihlásenie sa na odber je hodnota. Hodnota, ktorú ľudia vo vašom kanáli získajú. A to, že to funguje, potvrdzuje nielen počet odberateľov v kanáli Video Academy, ale aj tisícky úžasných komentárov ľudí, ktorí sú súčasťou našej skvelej videokomunity. Tak napríklad Pegas Life v komentároch vo Video Academy napísal: proste každé tvoje video nám moc pomáha. Sme radi, že je na YouTube niekto ako ty. Musíme dať odber. Pegas Life, ďakujem za skvelý komentár a teším sa, že si medzi nami aj ty. Poďme ďalej. Martina zase v komentároch napísala: teda ja som úplný amatér, ale s tvojou pomocou sa zo mňa stáva užívateľ. A to doslova. Ja si to užívam a netrápim sa pri tom. Ďakujem. Martina, teším sa, že ti videá z Video Academy tak skvele pomáhajú a uľahčujú ti tvoju prácu. Super, že si medzi nami aj ty. Poďme ďalej. Lau a Tam zase napísali: toto je super štýl vysvetľovania, ako zlepšiť video. Veľmi mi to pomáha. Ďakujem. Babi, ďakujem aj vám za úžasný komentár a želám vám čo najviac skvelých divákov a super odberateľov. Toto boli len 3 zo všetkých 4529 komentárov, ktoré môžete už teraz v kanáli Video Academy nájsť. A ja ďakujem za každý jeden a každému jednému z vás, pretože ste skvelí a ja sa veľmi teším, že môžem pomáhať aj vám dosahovať lepšie výsledky na YouTube. A pokiaľ ešte nie ste prihlásení na odber, tak sa k nám pridajte práve teraz. Prihláste sa na odber a rovno pri prihlásení stlačte aj tento zvonček, aby ste dostali informáciu o každom jednom novom videu ako prvý. A na záver ešte jedna dôležitá informácia, ktorú som vám v úvode tohto videa slúbil. Keďže chcem, aby naša komunita okolo kanálu Video Academy mala k sebe ešte bližšie a napredovali sme ešte rýchlejšie, tak plánujem otestovať spolu s vami aj živé vysielania v kanáli Video Academy. Už najbližšiu stredu, čiže 5.7.2017 o 19.00 sa teda vidíme naživo a ja budem odpovedať na vaše otázky. Budete tak mať príležitosť opýtať sa ma na čokoľvek priamo v živom vysielaní a ja vám veľmi rád odpoviem. Každé živé vysielanie bude tematické a už najbližšiu stredu nadviažeme na tému, ako získavať odberateľov na YouTube. Pokiaľ teda máte akékoľvek otázky k tejto téme, prípadne sa pasujete pri získavaní odberateľov s nejakým problémom, tak mi napíšte svoju otázku teraz dolu do komentárov pod toto video, alebo ju budete môcť tiež položiť priamo v živom vysielaní. Teším sa na stretnutie s vami v našom prvom živom vysielaní už najbližšiu stredu a verím, že si ho spolu perfektne užijeme. A pokiaľ ste tu prvýkrát, tak budem veľmi rád, keď sa k nám pridáte. Prihláste sa na odber, stiahnite si book zdarma a pozrite si aj ďalšie videá, ktoré vám pomôžu efektívnejšie budovať váš YouTube kanál, zvyšovať sledovanosť vašich videí, počet odberateľov a ľahšie dosahovať ciele, ktoré od svojich YouTube videí očakávate. Ďakujem za pozretie a teším sa na stretnutie s vami už najbližšiu stredu.